Dobrý deň, vítajte vo Veľkom Šariši. Dnes mám pre vás pripravený trojizbový byt určený na kompletnú rekonštrukciu s potenciálom na úpravu dispozície. Zaujíma vás, ako sa to dá urobiť? Tak nikam neodchádzajte, ideme na to. Podlahová plocha tohto bytu je 56,2 m², k bytu patria dve pivnice a veľká garáž o výmere 26,7 m². Ak hovoríme o potenciále v tomto byte, ďalšia možnosť, ako upraviť dispozíciu, je prebúrať túto priečku, vďaka čomu sa dostanete suchou nohou až do vášho bytu. V tomto bytovom dome sa budete cítiť ako v rodinnom dome. Nachádza sa v tichej a pokojnej lokalite s dvorom a bránou, čo ocenia nielen rodiny s deťmi, ale aj ľudia hľadajúci pokoj a súkromie. Byt je na prvom poschodí dvojposchodového zmodernizovaného tehlového bytového domu, kde sú nové rozvody a takisto aj nová fasáda. Bytový dom je oplotený, čo zvyšuje bezpečnosť a zaručuje vyšší štandard bývania pre vašu rodinu. Veľký Šariš je perfektnou lokalitou, odkiaľ to máte všade blízko. Mnoho zelene, rybníky, cyklistický chodník, hrad, škola, škôlka, obchod, MHD zastávka, športový areál, reštaurácia. To všetko budete mať len kúsok od domu. Jednoduchým riešením je možné zmeniť dispozíciu a odhaliť skrytý potenciál bytu. Detailne sa na náš návrh môžete pozrieť v priložených pôdorysoch na webe. Toto riešenie vám byt okamžite zhodnotí a prinesie o mnoho viac možností aj pre početnejšiu rodinu. Dúfam, že sa vám byt s potenciálom vo Veľkom Šariši páčil. Ak áno, teraz vám už stačí len zavolať a podrobnosti preberieme na obhliadke.